Takže, počul si? Prajem vám dobré rejnov, ako by povedal jeden z najznámejších slovenských básnikov, Ego. A vítam vás u ďalšieho videa. Dnešnou témou tohto videa je nadúpaný tréning a plno motivácie. Takže ho sledujte až do konca. Posledné týždne zažívam, čo by sa dalo povedať, tzv. Winning streak, lebo začalo sa mi extrémne dariť, čo sa týka biznisu, taktiež investícií, taktiež mojej formy a taktiež relationship života a aké v podstate mám vzťahy medzi ľuďmi. Chcel som to veľmi poznačiť hlavne kvôli tomu, lebo to neprišlo to samé. Prišlo to po odvedení veľmi tvrdej práce, ktorú som musel do toho dlhé roky alebo dlhé mesiace taktiež investovať. Lebo keď si spamätám, nie všetci vedia, ale presne pred nejakým rokom, takto v kvietnu alebo taktiež v máji, tak som zažíval jedno z najťažších období vo svojom živote a jediné, čo ma tu dostalo, tak bola tvrdá práca a že som veril v to, že sa viem posunúť. Takže teraz už môžem s istotou povedať, že ani nedokážem prehrať. Reálne takto mám nastavenú hlavu, že nedokážem prehrať a je to iba kvôli tomu, že sa nikdy nevzdám. Chcel som vás týmto trošku namotivovať, zobrať na tréning, porozprávať nejaké informácie, hlavne aby ste boli vy namotivovaní, aby ste tvrdo pracovali, aby ste sa posúvali dopredu, lebo nemáme čas. To je to najdôležitejšie, že nemáme čas. Čím rýchlejšie budete robiť, čím viac si aplikujete rýchlosť do svojho života, tým lepšie veci sa vám bude ten život prinášať a vy sa môžete posúvať dopredu. Takže začnite robiť to, čo máte, posúvajte sa a vidíme sa potom na vrchole. A posledná jedna z myšlienok je, musím ju ešte povedať, lebo zdá sa mi, že veľa ľudí, alebo celkovo z tých sociálnych sietí vymizla nejaká ako keby že tvrdá práca, hlavne čo sa týka gymu. Že ľudia sa už si chodia len tak vibovať do toho gymu, ale ja som stále teraz posledné týždne v hlave nastavený, že do toho gymu idem reálne ako keby že zomrieť. Že keby že môžem, tak najradšej tam zomriem, lebo ten výkon, aký podávam, tak je až pre mňa neuveriteľný. A tým pádom to isté si aplikujte aj vy, lebo ak cvičíte len tak akože do srandy a máte 10 opakovaní v rezerve, tak sa nikde neposuniete. Treba mať 1 až 0 opakovaní v rezerve, dávať tvrdé tréningy a taktiež, ako uvidíte dneska na videu, dvíhať kurva ťažké váhy. Tak poďme rovno na to. Ešte jeden veľký shoutout Trezorovi, môjmu veľmi dobrému kamarátovi z projektu Red Room. Taktiež tento Red Room je rovno z Ibizy. A dneska je pondelok a ako jedinému Slovákovi sa mu podarilo dostať rezidenciu v Edene, čo je jeden z najslavnejších klubov na Ibize. Takže big shoutout. Poďme sa rozcvičiť a ideme na to. Kill me on the block, baby, what? Kill me on the block, baby. 32 shot Glock, baby, what? 32 shot Glock, baby. Kill me on the block, baby. Dáme si dneska rozcvičenie, ideme si trošku zabenčovať. Uvidíme, naposledy sa mi zdá, že sme natrčali 120-ku. Myslím si, že už 130-ku zvládneme dobre. Sme sa trošku posunuli, lebo o tom to je všetko, aby sme sa posúvali. Tak sa na to poďte pozrieť. Potom ideme na jednoručky a máme príklady na chrela, dobre? Tak sledujte. Big 4-5, push through a nigga shit. Focus on the money, we ain't beating by the bitch. Yeah, I'm a block baby with a 6. I'm a cheat code, nigga, I'm a glitch. Throw me in the game and I'm bound to get rich. Nigga turn wholesale, why them niggas switch? So many times a nigga could've been a lick. I'ma wet a nigga up, leave his whole body drenched. Kill me on the block, baby, what? Kill me on the block, baby. 32 shot Glock, baby, what? 32 shot Glock, baby. Kill me on the block, baby. Takú rozhohrevaciu ešte sériu. Potom si pojeme asi hlavne. Takže poďme na to, no. Got a new Glock to go with my new fit. Niggas keep talking, I'm shooting this shit. Fuck a post up, my nigga coming right quick. My niggas gon' just quick. Niggas keep talking, we come with them glicks. Roll down the street. Got me a chop and a 223. If it's coming, they blowing his feet. No blowing his head, cause I'm aiming for teeth. Nigga, what's up? I'm gon' aim for the chief. Ooh, big smoke, ayy, big dose smoke, and I got it in the bag. Tak hovorím, stále to isté dookola. Treba tvrdo makať. Len to motivovať.
Treba si z toho odniesť vždycky to najlepšie. A vždycky záleží na vás, čo si z toho odnesiete. Ja dúfam, že si neodnesiem natrhnutý prsný sval. No nič, poďme na to. People wonder why I even got into this. It's because I was a weak and frail little kid. I was done being weak. I was done being picked on. I was done being good at absolutely nothing. That's what's gonna give you your drive. The want to become more, the want to become stronger, the want to become the best. There we go! Come on! Come on! I love this shit, man! Pohodička. Ideme ešte jednu? Dobre, nie? Halus. 5 opakovaní. Neviem, či sme vtedy pred mesiacom mali 120, vieš, na 4-5 opakovaní. Teraz máme 130. Takže cieľ je 140. A tým pádom 140 už by som mal zvládnuť. Presnejšie 142 na jedno opakovanie. Ale spokojný budem, keď budem dávať 140, 150, tak na 5-6 opakovaní. Vtedy si poviem, že môžem aspoň na 2 týždne zvolniť. Inak makáme ďalej. Astro. Yeah. Sun is down, freezing cold. That's how we already know when it's here. My dog will probably do it for Louis Bell. That's just all he know, he don't know nothing else. I tried to show him. Yeah. I tried to show him. Yeah. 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 Gone on you with the pick and roll. Younger flame, he in sicko mode. Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside when they pull up, they keep me loose. Yeah, dobrá séria. This shit way too big when we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had up at post. Had to hit my old town to duck the news. Treba natočiť, že zdvíhame kurva ťažké váhy, lebo full stackujeme. This shit way too formal, y'all know I don't follow suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Hit my essays, I need the booch. About to turn this function into binary. Veľmi dôležitá myšlienka, ktorú by som vám chcel taktiež zdeliť a skúste si na ňu sami odpovedať. Niekedy pred mesiacom som sa prechádzal po Karlovom moste a jedna z mojich kamošiek mi povedala veľmi zaujímavú otázku. A spýtala sa ma, aký je môj najväčší strach. Skúste si vy sami na to odpovedať, aký je váš najväčší strach. Lebo moja odpoveď bola zostať priemerný. Ďalší set, poďme kurva na to. A Milan Heskovský chodil hrať do Popradu, najebal USBčko, kámo, a hodinu sa nedotkol normálne DJ-ského pultu, kámo. Takto mohol, kámo, hrať. Normálne za pultom bol, a on takto ruky a hral hodinu a pol. Ale nepovie nikomu, kámo. On len mikrofón si púšťal. Kámo, pesničky išli, bomby. Jaj, Milanko. I did have a zen, 13 hours till I land. Had me out like a light, like a light, like a light. Slept through the flight, not for the night. 767, man, this shit got double bedroom, man. I still got scores to settle, man. I crept down the block, made a right, yeah. Cut the lights, yeah. Pay the price, yeah. Niggas think it's sweet, it's on sight, yeah. Nothing nice, yeah. Vegas in my ice.
Jesus Christ, yeah. Checks over stripes, yeah. That's what I like, that's what we like. Lost my respect, I'm not a threat. When I shoot my shot, that shit wetty like on Shaq. See the shots that I took, wet like on Book, wet like on Lizzie. I be spinning valley till I'm busy. To sú, kámo, kurva ťažké váhy. Tak sa zvíjam. Toto je, kámo, 0 rep in reserve. A tak by to malo byť, že keď dokončíš set, tak im pred seba nevidíš. Zahmlené oči, kámo. Normálne tesne pred odpadnutím. Toto je ten pocit, ktorý ja chase'ujem. A keď ho nechase'uješ, tak zostaneš ďaleko za mnou. Lebo sa chcem odlíšiť čo najviac od toho priemeru. A preto tak makám. Preto sa chcem posúvať, lebo najväčší strach je proste byť priemerný. A robiť to všetko, čo robia všetci ostatní. A on byť proste 0. To je taký strach, ale všetko to hovorím iba kvôli tomu, že viem to podložiť faktami. Lebo makám. Neriadím sa emóciami, ale riadím sa plánom. Takže aj keď sa mi nechce, aj keď som nevyspatý, tak vtedy makám 2-krát viac. Takže ty, keď si unavený a nejdeš na tréning, tak dostávaš ďaleko za mnou. A toto maj v hlave, že nemáš šancu ma potom poraziť. Dokým sa nebudeš riadiť plánom, ale stále sa budeš prispôsobovať svojim emóciám, tak nikdy ma nedobehneš. Ale tak to je dobré, ale budem stále unikať. Poďme ďalej. Kámo, tu by som chcel zomrieť na tomto sete. Teraz poviem tak, že medzi týmto setom a smrťou už nebude žiaden rozdiel. Dobre, sme v pohode. Môžeme ísť na dýky. Som v tréningu takzvaný diesel. Je to aj kvôli tomu, že som dlhé roky plával. Tam som bol viacnásobný majster Slovenska, ale tak to už sú roky dozadu. Potom som išiel do kulturistiky, tam som bol majster Slovenska. Vlastne kámoš champion mindset. A aj v tomto tréningu nespomalujeme. My sa len tak pekne rozbiehame a teraz len pridávame plyn. Takže ideme rovno na toto zhyby a pokračujeme ďalej. Ešte nás čakajú ruky. Okay. Si ešte niečo ukážeme.
6, I'm a national treasure. The niggas that bad me gon' bad me forever. R.I.P. Kobe, but y'all niggas brokey. That's probably why y'all be shacking together. Capo and Leader got habits together. Like couples vacation, they packing together. Like rushing to finish, then slap it together. The charges like COVID, they'll catch it together. They hate me so much, it's a sickening thing. They must have heard wrong on the call. I sent them a sack cause I wanted you shit to the king. When you was a part of the team, we used to be planning our Mexico trip in the spring. We must have been dealing the spur of the moment. Kawhi, we think you could get us a ring. They bragging about how you went home, the fucker they ain't on. Crota, we threw him away. G-Pop sent us a real one from Dago, and next thing we knew we was doing parades. Fuck all you pussy man who could relate. Might just go take me a walk by the sea. They diss on a boy till they flew in the face. I put all them faces that's blue in the safe. Really can't find me the words, you niggas is birds. I wish that I knew what to say. Boogie a block, I don't see a face. Your first time back since back in the day. First time lit since back in the day. We needed that chip since back in the day. My mind on the money, I'm racking my brain. And none of you pussies is acting the same. Yeah, none of you is acting the same. None of you is acting the same. Mind on my money, I'm racking my brain. Go to the hotel right after your game. Come to your show and get back on the plane. But don't stick around in the 6. Don't stick around in the 6. Yeah, we gotta dip out of 6, run out of 6, just like it did. Why was TPS at my crib until you boy slid? It is what it is. Check signing is my king, pushing out ink. I feel like a squid. I would probably need a YouTube search just for me to do a laundry load. Alex Moss trying to bring me back 100 years from now. He got my body froze. All these niggas want a head tab. I need more niggas on my body blow. House, dobrý tréning, lebo ten progres chcem presne takisto ako chcem dýchať a to je iba vtedy sa môžeš posunúť, keď to chceš tak veľmi. Keďže tu prídem si len trošku akože tak odcvičiť, aby sa nepovedalo, tak vždy budem v priemere tam, kde ty, ale to nechcem. Je to house, také ruky bazúky, jak sa hovorí. Posledná séria, že to trošku pumpneme, dobre? Hovorím, len sa rozbiehame. Toto dokončíme a vtedy ideme len trénovať. To je len rozcvička, dobre? Vezmi si, kámo, koľko veľa tréningov viedlo k tejto forme. 10 rokov poctivých tréningov aby si sa tu dostal. A 99% času som ho trénoval sám, lebo v živote sa nemôžeš na nikoho spoliehať. Na jediného, koho sa môžeš spoľahnúť, tak si iba ty sám. By my side.
máte odniesť z tohto videa aspoň jednu jedinú vec, tak je to, že všetci sa pretíkame proti času, lebo Pán Boh nám daroval na tomto svete približne v priemere 70 rokov a ty si už prvých 20 úplne že stratil. Takže je to na tebe, aby si to napravil, aby si sa niekde posunul, aby si začal rozmýšľať nad tým, čo robíš a kam chceš ísť, nastavil si nejaký cieľ a išiel za tým, lebo nikdy to samo nepríde. Nechce sa mi veriť, že ľudia, ktorí sú úspešní, tak sa k tomu dostali náhodou a taktiež ľudia, ktorí sú neúspešní, tak sa k tomu dostali náhodou. Takže majte toto v hlave, rozmýšľajte nad tým, čo robíte a kam sa chcete dostať a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.